bolo to 5 rokoch v Trenčine. Myslím, že sme boli na verejnom korčulovaní a to bola ešte tá doba, keď asi tréneri chodili vyberať tam nejaké malé deti a sa tam nejak motal s tátou. Takže oslovil tréner taťku, či by sme neprišli na tréning a tak vzniklo moje prvé hokejové kroky. Takže si takhle hnedko zaujal trenéra nejakýho? Tak ja už som vedel korčulovať predtým, jak som prišiel na ten tréning, takže asi to rozhodlo. Hrával som fotbal za mladá, aj hodne tenis a prakticky všetky športy. Deťom sa venujem a rád si prečítam dobrú knihu alebo pozriem dobrý film, takže asi tak. Sú tu všetci prakticky výborní kluci, takže ale asi jedno spomeniem Mário Bližňa, s ktorým som prežil posledné roky, či už Slovania alebo v reprezentácii, takže asi s ním. No. Rituály, to už nedržím sa nejak žiadnych rituálov, aj keď všetko už robím nejak automaticky, možno to navliekanie tej výstroje alebo tak, ale že by to bol rituál, to už skôr taká automatika tam. 61 prakticky moja obľúbená bola 16, ale keď som prišiel do Liberca, tak bola obsadená, tak som to len vymenil tú 61 a tá už ma sprevádza prakticky posledných 10 rokov.